Já teda zkusím nějak osobně, protože nic jsem se nepřipravil nějak systematicky, ani mám nic napísané. Takže když to bude třeba do sborníku, tak to vás dopíšem. Ale chtěl jsem vlastně nějak tu svou vlastní zkušenost nějak vám přiblížit tu tému, kterou vlastně tu na preberáme a vlastně se preberá v celé společnosti, v rádiu, v televizi, hovoria ľudia, že jsou traumatizovaní, že utrpeli psychickou traumu tím, že zdražili benzín, alebo že se rozvedli, alebo ztratili dieťa svoje. Takže to slovo je potřeba ho nějak vysvětlit, přiblížit, aby jsme vlastně tomu porozuměli, co se stane člověku, keď utrpí zvláštní, velmi silný duševní otras. Protože událost, která vyvolá duševní otras, je jedna z definicí traumy. Je to poměrně jednoduchá definice a všimněte si, že ta definice nie je určena tím, co se stalo. Čiže každý člověk může být traumatizovaný jinou udalosťou. Čímž teda nehovorím, že keď zdraží benzín, že to je jako trauma, ale hovorím tím to, že to, co v skutečnosti působí na toho člověka, nie je to, co působí vonku, ale to, co působí v něm. To je psychoanalýza, psychiatry tomu hovoríme, intrapsychická realita. A tam, co se děje, je to, co vlastně najviac ovplyvňuje jeho postoje, jeho myslenie, jeho pocity a také vlastně, které hovorí na začátku, aj pocity, postoje, chovanie, hodnoty, nie iba tej následujúcej generácie, s ktorou vy bezprostredne v kontakte, ale aj tých ďalších generácií, ktoré sa môžu vysledovať a nevieme presne, ako dlho čo pôsobí, nič menej, sú veci, ktoré vlastne tak ako potom sú udalosti, ktoré toho človeka nejakým spôsobom definujú a potom nejakým spôsobom definujú jeho rodinu a potom aj celé spoločenstvo nejakým spôsobom definujú. A ja sa pokúsim nejak ako vysvetliť na nejakých prípadoch, ako to treba spôsobiť. Pozerám sa občas do mobilu, pretože som si nakreslil nejaké obrázky, ale nie preto, že by som tam čítal e-maily. Takže v prvom rade by som začal vlastne takýmto nákresom. A tým, čo vlastne sme zažili za tých posledných, ja neviem koľko, 5 alebo 6 dní, keď sme vlastne začali Osvědčimom a Birkenau a išli sme na púť. A na tejto púti sme reflektovali vlastne, čo sme zažili. Ale aspoň ja som to tak prežíval, že ja som sa prichystal na túto cestu, takže si budem riešiť aj svoje vlastné veci, zvlášť proste traumu, ktorá sa mi stala nedávno, niekto veľmi blízky mi umrel. A očakával som od toho, že nejakým spôsobom túto traumu budem spracovávať. A zároveň som sa vlastne zamýšľal nad tým, čo sa so mnou deje, čo sa mi stalo, ako by som to pomenoval, aké pocity to vo mne vyvolalo. A rád by som túto svoju osobnú skúsenosť vlastne trošku previedol na tú skúsenosť a trošku ju porovnal, ale keď je to veľmi subjektívne, nedá sa to porovnávať so skúsenosťou ľudí, ktorých sme akoby videli pred sebou v tom koncentračnom tábore. Pretože tam sa nedalo nevidieť tých ľudí. Tam sa nedalo vlastne nepredstavovať si, nemyslieť na to, čo tí ľudia tam zažívali. S tým, že sme si ani to nemohli vlastne predstaviť, čo zažívali a aké mohli mať pocity. Nicmene, každý z nás do určitej miery bol traumatizovaný tým zážitkom, aj keď tam bol treba už niekoľkýkrát. A myslím si, že práve ten memoriál, ten pochod slúžil aj k tomu, aby sme spracovali niečo z toho, čo sa stalo našim predkom. To je ale veľký luxus, pretože tí predkovia to v tej dobe spracovať nemohli.
Porovnám to zase, prepášte, že budem tak jako osobný, ale niečo sa stalo, že mi umre niekto blízky, tak už tým, že to poviem, tak už to má nejaké pomenovanie. Už ja symbolizujem to, čo sa stalo. Keď som to niekomu povedal, tak nejakým spôsobom som tú udalosť označil a ten človek si vedel pod tým niečo predstaviť a prebehla medzi nami nejaká výmena, ktorá bola reflexiou toho, čo sa stalo. A problém vlastne, zase nechcem porovnávať rôzne traumy a rôzne straty toho, čo sa stalo tým ľuďom, na ktorých veľmi myslíme, vlastne na tej púti našej, lebo sme mysleli a budeme dúfam mysleť ďalej, je, že sa to nedalo pomenovať. Že tá skúsenosť bola taká, že sa nedala ohraničiť. Oni nemohli povedať, neumrelo dieťa, neumrela manželka, ja som stratil rodinu, ja som stratil majetok. Oni to nemohli takto zaokrúhliť a potom odísť s tým, že toto a toto sa stalo, predstavte si, môžem sa okom s vami porozprávať. To proste nešlo. Pretože tá trauma, ktorá sa im stala, bola na toľkých úrovniach a tak všade ich zasiahla, že vlastne v podstate, tak jak sme to hovorili, to je nepredstaviteľné. A to nepredstaviteľné, ako som teraz náhodou čítal ten príhovor k tomuto projektu prezidenta Kiskon, tam píše nepredstaviteľné utrpenie. To nepredstaviteľné je kľúčové slovo. Pretože keď si niečo nevieme predstaviť, tak to nemôžeme spracovať. Čiže trauma, ktorá prebieha neustále a vlastne podstatou traumy podľa Freuda je neustála stimulácia. Freud vlastne bol veľký pragmatik, realista, ale nebudem tu kopať na vlastnú uhrisku, ale on vlastne hovoril, že bez ohľadu na to, čo sa deje, keď to myslenie, to ego, on tomu hovorí, je neustále stimulované, tak sa rozpadne. Zlyhajú psychické obrany a ja už to nemám ako spracovávať, už to nemám kde uchovávať, nemôžem o tom vôbec premýšľať a dokonca, čo by som povedal, je strašne dôležité z pohľadu toho, tej traumatickej dynamiky, nemôžem na to ani myslieť. Pretože to samotné myslenie je tak traumatizujúce, že sa rozpadnem. Rozpad psychiatrii, psychoanalýze je psychóza. Hej. A dieťa, keď sa narodí, tak má veľmi veľa pocitov, emócií, ktoré sú veľmi silné. To sú životne silné emócie, pretože tam ide o život. Ale na niekoľkých úrovniach, v podstate to dieťa sa nemôže ani prikryť, ani nakrmiť, neustále sa bojí. A tieto emócie sú pre neho nespracovateľné. Sú oveľa intenzívnejšie ako jeho ego. Čo sa stane, je, že má niekoho blízkeho, kto tie emócie môže uniesť, kto tie emócie, sa tomu hovorí, môže kontejnovať a môže ich nejakým spôsobom symbolizovať. Tým, že matka privinie to dieťa, že ho nakrmí, tak vlastne symbolizuje tú jeho úzkosť. Mu povie inými slovami, verbálne, neverbálne, ty môj chudáčku, ty máš proste, teba bolí brúško, ty si hlavný. To je normálny mechanizmus, ktorý je najdôležitejší proste pre vývoj psychiky, psychických obrán a pre zdravú osobnosť. Čo sa stane s človekom, ktorý vlastne nemá nikoho, kto by tie silné emócie kontejnoval, ale on je tými emóciami neustále zaplavovaný znovu a znovu. Na niekoľkých úrovniach, pretože tá trauma vlastne nepôsobí iba ako teraz na tom mieste. Hej. Čiže ja to hovorím, trošku sa omlúvam, ale ja to mám všetko v hlave po česky. Nepôsobí iba zde a není, v nyní. Pretože to je jedna, v prípade našich predkov,
niekoľko situácií, niekoľko udalostí zároveň, ktoré v nich spôsobovali duševný otras. Ale pôsobí aj potom. Pôsobí aj dlhodobo. A to je veľmi dôležité, pretože stres, trauma pôsobí na človeka tak, že sa aktivujú určité mechanizmy obranné, ktoré jednak pôsobí akutné, v tej akutnej fázi, keď sa mu niečo deje, a jednak pôsobia dlhodobo. Fyziologicky to vypadá tak, že je to v prípade akutného ohrozenia napríklad, a my sa môžeme cítiť ohrození tým, že sme stratili blízkeho človeka, že sme stratili identitu. Tak sa aktivuje sympatikus. Áno, tento vegetatívny systém odpovedá za dve základné obranné reakcie v evolúcii. Za útok a útek. Živočích, ktorý je vystavený nebezpečenstvu, buď utečie, alebo zaútočí. Ale existuje ešte tretia obrana, za ktorú je zodpovedný parasympatikus, ktorý sa zapojuje pri dlhodobom pôsobení toho, čo sa stalo. A to dlhodobé pôsobenie nemyslím tak, že by tie udalosti ešte trvali, ale že človek o nich premýšľa. Že proste si uvedomuje, čo sa stane tam. Ten parasympatikus je veľmi dôležitý v tom, že ten pôsobí tak, že zhromažďuje energiu, spomaluje metabolizmus a spomaluje myslenie. V živočíšnej ríši tomu odpovedá obranná reakcie, ako ktoré sa hovorí freeze, zamrznutie. Hej. To je ten mŕtvý brouk, ktorý sa predstiera, že mŕtvý. To je veľmi efektívna obrana v prípade, že ja musím prežiť. Že nemusím vynakladať energiu, nemusím premýšľať, nemusím trpieť, ale v podstate prestanem cítiť, prestanem myslieť. Na psychologickej úrovni stejne tam nevidíme, Peťo. Nie? Dobre, prosím. Na psychologickej úrovni tomu sa hovorí disociácia. Disociácia je obrana, ktorá sa v podstate, ktorá čiastočne podieľa na tom, že tí ľudia nemajú pamäť, ako keby. Pretože vedomé tie veci neprežívajú, to znamená, že si na ne nespomínajú, ale oni si na nich nespomínajú nie tým spôsobom, že by na to nemysleli. Oni si nám spomínajú o svojich postojoch, o svojom chovaní, o svojich pocitoch, ktoré sú ale odpojené už od toho, čo sa stalo. To je veľmi dôležité a podľa mňa jeden z dôvodov, prečo Federová maminka mu nerozprávala o tom, čo sa jej stalo. Prečo spústa ľudí druhej generácie nepočulo od svojich rodičov, čo sa im stalo, že sú vôbec Židia. Samozrejme, že to mohlo mať racionálne, vedomé dôvody, ale jeden z tých dôvodov mohol byť, že spomienky, ktoré sa ukladajú v priebehu disociácie, sa ukladajú do iného systému pamäti, než spomienky, ktoré sa ukladajú v normálnom stave. Hej? A tým spomienkám sa hovorí implicitné spomienky. Implicitná spomienka sa nedá vyvolať vedome. Ale čo o to viac pôsobí? O to viac pôsobí v situáciách, ktoré mi pripomínajú niečo z minulosti. A pôsobí tak, že, ja poviem príklad, nejaké dievča stopuje, je znásilnené v aute, vyhodia ho, príde na políciu a policajti sa ju pýtajú, tak popíšte, ako sa to stalo, aké bolo to auto, ako vypadali tí ľudia. A ona proste nevie, ona povie, že to auto bolo teraz červené, hej. A povedia, že vy ste neverohodná, pretože vy tu klamete, vy ste si to vymysleli. A potom príde a za mesiac okolo nej prejde auto, ktoré sa podobalo na to auto, malo stejnú barvu, ktorú je znásilnený, a dostane panickú úzkosť.
Panická úzkost je vlastně zblázněná vzpomínka, která nemá spojitost s nějakou vědomou událostí, ale která je implicitná a je velmi nebezpečná, protože v podstatě hrozí tím, že budeme zaplaveni úzkostí a že tu úzkost vůbec nemůžeme regulovat. Pokud si pamatáme na nějakou zlou událost, co se nám stala, tak můžeme tu úzkost regulovat tím, že si povíme, že na mě budeme myslet. Hej? Ale na to, aby som na niečo nemyslel, ja musím vedieť, na čo nemyslím. Ale na to, na čo sa nedá myslieť, to nemôžem regulovať. Čo urobím? Vyhnem sa všetkému, čo by mi mohlo nejakým spôsobom tú úzkosť vyvolať. Vyhnem sa spomienkám, v prvom rade spomienkám, ľuďom, ktorí tam boli, informáciám o tom, a nebudem o tom nikomu rozprávať, ja sa vlastne uchránim, aby som nebol zaplavený tou fatálnou úzkosťou, ktorá je naozaj tak intenzívna, ako úzkosť novorodenca, ktoré sa bojí proste, že neprežije. Čiže táto spomienka, táto traumatická spomienka, to trauma pôsobí ďalej. Nedá sa povedať, že trauma, ktoré sa raz stalo, už sa nedeje. Pokiaľ spracovanie traumatu vlastne znamená to, že ja to dám do nejakej časovej súvislosti a že to uzavriem, že to môžem nejakým spôsobom napísať. Hej? Do nejakej knižky. Ale tí ľudia, ktorých sme si tam predstavovali, tých táborov, toto nemohli. Nemohli urobiť, pretože čokoľvek by to bylo, by to mohlo byť spojené s tým, tak by v nich vyvolalo takú úzkosť, ktorú oni nemuseli prežiť. To je jeden z dôvodov, napríklad môže byť toho, prečo sa tie informácie nepredávali, pretože ono by sa predávala vlastne tá úzkosť. Ale čo sa vlastne potom stane medzi tým dieťaťom a medzi tou matkou v situácii, keď je tá matka takýmto spôsobom traumatizovaná? Je to veľmi nebezpečná situácia v podstate, pretože to dieťa samozrejme tú úzkosť vlastne cíti a tiež potrebuje symbolizovať tie pocity. A teraz si predstavte, že to dieťa môže mať tiež v nejakej súvislosti, nejakej situácii veľmi veľkú úzkosť. Ale tá maminka to nemôže kontejnovať, že to nemôže symbolizovať. To, čo sa nedá symbolizovať, to vlastne nie je regulované. A tým pádom to dieťa je vystavené zase úzkosti, ktorá ani v ďalšej generácii vlastne není spracovaná, pretože tam není ten príbeh. Príbeh je strašne dôležitý, rozprávanie je strašne dôležité, ale pokiaľ sa stanú tak veľké traumy, ako holokaust, tak je pravdepodobné, že sa to dá vyrozprávať až nejakým odstupom, až v niekoľkých ďalších generáciách. A to je také prekliatie vlastne. Aj tá matka je vlastne zakliatá tým, že ako keby mala nejaké tajomstvo, ku ktorému sa nemôže priblížiť, ale to dieťa vlastne akoby preberie tu je úzkosť s tým, že ešte môže potom, aby si našlo nejaký zmysel tej úzkosti, si vytvoriť nejakú falošnú predstavu o tom, že mu niečo hrozí. To je jedna z vecí, ktorú tie deti potom môžu spracovať tak, že sa vlastne neustále snažia v tom živote kontrolovať to nebezpečie a bojovať s nejakým nepriateľom, ktorého oni vlastne nikdy nezažili. A tam ten príbeh ten chýba. Preto som hovoril, že dneska sme v luxusnej situácii, keď s ústupom 70 rokov to môžeme symbolizovať. Môžeme o tom rozprávať, môžeme o tom písať knižky. Toto všetko ale zrejme proste trvá nejakú dobu. Proste sú udalosti v histórii ľudstva zrejme, ktoré naozaj čakajú na vyriešenie až niekoľkých generácií. S tým, že je veľmi dôležité o tom vedieť. Prečo je dôležité o tom vedieť? Pretože pokiaľ o tom neviem, tak ja môžem v podstate sa identifikovať a môže ma tá úzkosť proste formovať. A to je jeden zo spôsobov, ako ma tá úzkosť formuje, je, bez ohľadu, aby som to vedel prečo,
je napríklad jeden z mechanizmov obrany je identifikácia s agresorom. Pretože kedy najviac necítime strach? Keď ho predávame iným. Keď v ostatných vyvolávame strach, tak my nemusíme mať strach. Kamarát z Izraela, Dantal, sa o tom som bavil, som mu slúbil, že ho budem citovať za to, či vlastne určité aspekty izraelskej politiky nemajú tieto rysy. Byť tým postrachom v určitých situáciách. Vyvolávať dojem silného, aktívneho bojovníka. Hej. Identifikácia s agresorom je pomerne účinná obrana, ale zase riziková obrana nebezpečná, ktorá môže viesť ďalším traumatom. Ďalšími obrannými mechanizmami, ktoré sú veľmi časté a prebiehajú zase to všetko na nevedej úrovni, je projektívna identifikácia. Projektívna identifikácia je to, že ja si ten obsah, ku ktorému sa nemôžem prihlásiť, do niekoho premietnem a ten sa s tým identifikuje. To znamená, že... Prosím? Príklad. To znamená, že rodič môže ten svoj strach, tú svoju skúsenosť premietnúť do svojho dieťaťa a to dieťa sa identifikuje s tým strachom. Napríklad. Strachom rodičov. Prosím. Se strachem rodičov. Áno, áno. Peťo, trošku tak smeruj ku koncu, hodinu a 3/4 už meškáš. Smerujem ku koncu. A to myslím dobro. Všichni, no. Tak sa uvedem. No, čo je akoby najdôležitejšie na tom prerušení toho cyklu tej traumy? Z toho, čo som hovoril, že je jasné, že je to symbolizácia. Symbolizácia toho, čo sa stalo. Vytvorenie nejakého príbehu, podoby, o ktorej môžem premýšľať a reflektovať, tak jak to hovoril Peter, to, čo sa mi deje, čo sa dejo mojim predkom. Nemusí to odpovedať objektívnej realite, pretože ako som hovoril, to, čo rozhoduje, je subjektívna realita. Hej. Ale preto sú veľmi dôležité, podľa mňa, podobné akcie ako tá naša, literatúra, filmy, kultúra. Hej. A úplne na záver musím povedať, že vlastne zase ako detský psychoterapeut musím ešte povedať ešte, že vlastne podobne to prebieha aj medzi veľmi malým dieťaťom a matkou. Pretože to, čo sa medzi nimi deje, nie je iba vzájomné pôsobenie, ale aj to, že to z nejakého ďalšieho zdroja je to symbolizované. Oni môžu reflektovať, keď majú nejaký Winnicott tomu hovorí psychoanalytik s námi, tretí priestor, v tom treťom priestore sú symboly, tam je kultúra, náboženstvo, ale to dieťa môže symbolizovať to, že teraz sa s matkou teší. V tom šťastnom prípade to môže byť otec, ale inak to môže proste byť zdravá matka, ktorá dokáže pomenovať a vyjadriť to, čo sa medzi ňou a medzi tým dieťaťom stane. A to je tiež to, čo vlastne obete holokaustu vlastne nemali túto možnosť. Nemali nikoho, kto by to mohol symbolizovať, že neboli ľudia, zmizli. Čiže oni museli byť strašne sami, pretože všetci boli vlastne traumatizovaní, tak si to nemohli vzájomne symbolizovať, reflektovať. A tým pádom im nezostávalo než sa na to adaptovať proste spôsobom, ktorý nemusel byť úplne šťastný z toho dlhodobého hľadiska. Nicméně, jak som hovoril, asi inak to nejde. A zrejme, pokiaľ nechceme zaviesť nejakú hromadnú
individuálnu psychoanalýzu alebo skupinové psychoanalýzy, ktoré predtým mohli robiť v Amerike, pretože tam tí psychoanalytici boli, tak to zrejme na úrovni nejaké kultúrnej proste v tej chvíli proste inak reflektovať proste nejde. Takže to, čo som, a to už ako končím. Na konci tej cesty našej by, aspoň ja mám tú skúsenosť, že môžeme vlastne nejak tú svoju traumu, každý tú svoju traumu trošku nejakým spôsobom ohraničiť, ešte viac pojmenovať, obaliť a nejakým spôsobom s ňou naložiť. Akýmkoľvek. Čo je oveľa lepšie, ako keby sme s ňou boli identifikovaní, ako keby sme nevedeli vlastne vôbec si predstaviť to, čo sa nám stalo, to, čo sa nám teraz deje. Ďakujem za pozornosť.